takers and givers, čiže tí, čo berú a tí, čo dávajú. Tento message alebo tento podcast je hlavne kvôli tomu, že by som ti odozdal svoju vlastnú skúsenosť s tým, ako doručovať alebo zaistiť to, že by bola v tvojej organizácii alebo v tvojich vzťahoch alebo kdekoľvek inde spravodlivá výmena. Ja sám som napríklad nevedel pochopiť, čo je spravodlivá výmena a čo spôsobuje. Spravodlivá výmena je tá, že je to akýby kus za kus. Okay? Lebo dneska na trhu, dokonca aj v mojom podnikaní, stretol som sa s takým fenoménom, kde som povedal, že sú takers. Takers sú tí, čo berú. Okay? Aj take, čiže ja beriem. Ono sú givers, sú tí, čo dávajú. Okay. Ani jedno, ani druhé nie je správne. To znamená, každý jeden človek, ktorý bol v mojej organizácii, alebo ktorý príliš veľa dával, skôr či neskôr v tejto organizácii nebol. A každý jeden človek, ktorý to znamená vždy len bral, to znamená nejaké výhody a tak ďalej, skôr či neskôr v tej organizácii nebol. Čo je úlohou nejakého človeka, poviem príklad, či už v nejakom vzťahu, či je to pracovný vzťah, osobný vzťah, biznisový vzťah, hej, akýkoľvek vzťah, proste musí tam byť spravodlivá výmena. Okay? Čiže príjmeť ľudí k zodpovednosti, pokiaľ niektoré veci nerobia, to znamená, že by ich robili, a doručiť, čo je ťažšie, u ľudí, ktorí príliš veľa dávajú, že by si začali brať. To je problém normálne, ktorý sa stáva, s ktorým sa normálne stretá. Sú ľudia, ktorí príliš veľa dávajú do nejakej akcie. Hej. Dávajú príliš veľa iniciatívy, príliš veľa nadšenia, príliš veľa entuziazmu, príliš veľa prachov, príliš veľa všetkého a tak ďalej. A svojím spôsobom doslova do písmena, tiež som bol taký, nehovorím, že som bol svätý, som bol aj človek, ktorý bral, hej, ale svojím spôsobom spôsobujú to, že keď sú tam tí takery, tí, čo berú, okay, tak vlastne oni im vytvárajú priestor na to, že by brali. Okay? Čiže tí givery, ktorí neskutočne len dávajú, tak proste tí takery, ktorí berú, budú len brať. Čiže doslova do písmena každý jeden z nich robí chybu. To isté je vo vzťahu. Manželka sa non-stop stará. Okay? A chlap len berie a nič nedodáva. Ako takto tento vzťah môže skončiť? To isté je v biznisovom vzťahu. Niekto len berie. A kedy môže len brať? Iba vtedy, keď niekto dáva. To znamená, to je tá chorobný obvod, to znamená v organizáciách, vo vzťahoch, kdekoľvek inde, v biznisových veciach, vo vzťahoch kamarátskych, akýkoľvek, to znamená, že nevie daná osoba alebo ten vzťah nastaviť spravodlivú výmenu. Spravodlivá výmena by mala byť kus za kus. Ja tomu hovorím. Kus za kus. Ty dáš 50% času, ja dám 50% času. OK, niekto dá 51, tak 51, no dobre, dal si 45, nič sa vážneho nedajú. Ale svojím spôsobom, keď budeš len do vzťahu dávať a nebudeš sa dožadať toho, že by si bral, OK, pardon, že by dával on, OK, doslova do písmena tento vzťah je na nič. To isté funguje v biznise, to isté funguje v každej jednej komunikácii, v ktorej je. To isté funguje aj v tom štúdiu. To štúdio nám poskytlo nejaký priestor, čiže nám niečo dalo. OK? To znamená, musíme im niečo dať naspäť. Keď mi nefungovala spravodlivá výmena, pokiaľ ja som pochopil vôbec, že čo je spravodlivá výmena a prečo sa nazýva spravodlivá, lebo je správna. Niekto dáva, niekto berie. Teraz ty dávaš, ja beriem. Ty dávaš, ja beriem. Ty dávaš, ja beriem. On berie, ty dávaš a tak ďalej. Pokiaľ nie je nastavená spravodlivá výmena, človek doslova do písmena, ako používam ten výraz, že sa robí zámerne slepým voči reálnej situácii, v ktorej sa nachádza, lebo každý jeden človek, ktorý len neustále dáva, nejak v podvedomí vie, že je to len otázkou času, to znamená, kedy to skončí. A každý jeden človek, ktorý len neustále berie, to znamená, sa robí zámerne slepým voči reálnej situácii a vie, v ktorej sa nachádza a vie, že či je to skôr alebo neskôr skončí. To znamená, v akomkoľvek vzťahu, v biznisovom, v komunikačnom, v manželskom, v kamarátskom, doručte spravodlivú výmenu. Ako? Počítaj. Ako? To znamená, proste jednoducho si to meraj. Hej? Na to sú nejaké štatistiky alebo čokoľvek iné, čo potrebuješ merať. Ale doručenie spravodlivej výmeny mne osobne robil veľmi veľký problém. Uvediem taký malý demonstratívny príklad. Mal som jednu organizáciu, kde boli ľudia, ktorí len dávali a boli ľudia len, ktorí brali. Tá organizácia už neexistuje. Okay? Mal som organizáciu, kde to bol opak. Tá organizácia neexistuje. Mal som dokonca organizáciu, kde boli dokonca tí, ktorí dávali, tí, ktorí brali a tí, ktorí pozorovali. Táto organizácia neexistuje. Stačí, že v organizácii máš len jeden typ človeka, ktorý jednoducho niečo doručí a nežiada niečo späť a už je problém. Stačí, že máš v organizácii jedného človeka, ktorý neustále len berie a stáva sa, to znamená ako keby rakovinovou bunkou v tej danej organizácii, lebo ukazuje, to znamená, ako by sa mal človek, to znamená, poviem príklad, že tu je to možné.
Čiže spravodlivá výmena ako taká, jeden zo falošných obvodov, pokiaľ nevieš doručovať, ani sa nepúšťaj ani do toho vzťahu, ani do toho podnikania, ani do tej výmeny, ani do čohokoľvek, lebo svojím spôsobom je len otázkou času, kedy to skončí. A keď veci končia, čo to vlastne znamená? Hej? Prečo by si mal produkovať alebo robiť niečo, čo má raz skončiť? Okay? Môžeš neustále vytvárať, tvoriť. Okay? Robíš vec, to znamená robíš vzťah, to znamená kvôli tomu, že by si bol v dobrom vzťahu, mal potom manželku, mal potom rodinu, staral sa o deti sa starajú o teba a tak ďalej a tak ďalej. Aký má význam tvoriť niečo, keď už vopred vieš, keď tam nebude doručená spravodlivá výmena, že to skončí, radšej to netvor. Okay? Je lepšie netvoriť, okay? Pokiaľ nevieš doručiť spravodlivú výmenu. Spravodlivú výmenu vieš doručiť jednoduchým spôsobom. Dožaduj sa svojho a doručuj svoje. Ešte raz, dožaduj sa svojho, čo ti patrí, ale doručuj svoje. Nemôžeš len doručovať svoje a ničoho sa nedožadovať. Nemôžeš sa len dožadovať, to znamená ani nič nedoručovať. To proste nejde. Nefunguje to nikde vo svete, nefunguje to nikde tak, že by to bolo spravodlivé. Čiže spravodlivá výmena je doslova do písmena jedna z vecí, ktorá je a mala by byť tvojou povinnosťou, že by si ju doručoval do svojho vzťahu, manželstva, kamarátstva, organizácie, akékoľvek skupiny alebo čohokoľvek. Ba dokonca, keby si ju spozoroval, že nie je, mal by si ju dokonca aj tam niekde hlásiť, že tam nie je. Lebo svojím spôsobom je to, že človek, ktorý príliš veľa dáva, vytvára priestor pre ľudí, ktorí vždy len príliš veľa berú. A ľudia, ktorí príliš veľa berú, by nebrali, pokiaľ by tam príliš niekto nedával. To znamená, čiže zastav určitú vec a doručuj len toľko, koľko sa od teba nielen očakáva, koľko ty si vieš, doručuj len toľko, koľko si ochotný zobrať naspäť. Ber len toľko naspäť, koľko si ochotný doručiť späť. Čiže má tam byť tá spravodlivá výmena. Ja tebe 5 minút, ty mne 5 minút. On 18 minút, ja 18 minút. Ty 10 000, ja 10 000. Ty zarábaš, ja zarábam. Ty prerábaš, ja prerábam. Nemôže byť ten, že ty zarábaš, ja prerábam, ty zarábaš a tak ďalej. Musí tam byť proste jednoducho spravodlivá výmena. Pokiaľ ja som pochopil vôbec spravodlivú výmenu, ktorú doručujem už striktne, všade, kde je možné, okay, som prišiel o veľmi, veľmi veľa. To znamená kvalitných, to znamená nielen komunikácií, nielen organizácií, nielen ľudí a tak ďalej. Kto za to môže, je teraz vedľajšie, okay, ale spravodlivá výmena musí byť doručená. Bol som aj na jednej, aj na druhej strane. Bol som aj človekom, ktorý vždy len bral, a bol som aj človekom, ktorý vždy len dával. Ani jedna vec z týchto mi nefungovala. Čo mi začalo fungovať, je spravodlivá výmena. To je to, čo ti doporučujem, že by si začal kúskov postupne napravovať, to znamená oblasti svojho života, kde vieš, kde sa nedoručuje spravodlivá výmena. A tvoj život sa veľmi jednoducho napraví, sa spraví, to znamená, a doslova do písmena začneš prekvítať a prosperovať v každej oblasti a dokonca aj ľudia sa cítia dobre. To ako keby si niekomu zadarmo dával peniaze. Hneď za tým niečo vidí. To ako keby si od niekoho len zobral peniaze. Hneď za tým niečo vidí. Proste keď niekto za niečo dáva niečo, doruč mu to. Keď to nedoručuje, neber to. A tak ďalej. Proste tá spravodlivá výmena je doslova do písmena, to znamená jedným z garantov prosperujúceho a prekvitajúceho vzťahu, firmy, organizácie, človeka, každého jedného. A má to aj sám so sebou, to znamená vzaté, má aj spravodlivú výmenu sám so sebou. Spravodlivá výmena, to je v ďalších podcastoch, to znamená, že ty niečo svetu dávaš tam von, tak aspoň dodržujú rudimenty. Daj si niečo sám pre seba. To je tiež spravodlivá výmena. Veľa ľudí nevie doručiť spravodlivú výmenu ani sám so sebou. Hej. Nevie oddychnúť, nevie sa najesť, nevie si trošku užiť, nevie to znamená investovať do seba a tak ďalej, len sa trápi. To znamená, to vidíte v podcaste, ktorý je v rudimentoch, to znamená v tých základných fundamentálnych veciach, ktorých potrebujete dodržiavať, a začnite prekvítať, prosperovať a žiť smysluplný život. Ďakujem.